Ste unavení z prebdených nocí? Ako odborník na zdravie viem, aký dôležitý je kvalitný spánok pre celkové zdravie a pohodu. Zaspávať s ťažkosťami každý večer, prebúdzať sa v noci, cítiť sa ráno neodpočinutý, to je realita, s ktorou sa môžu mnohí z nás stotožniť. Z mojej skúsenosti viem, že čoraz viac ľudí dnes trpí nespavosťou a nekvalitným spánkom, čo môže viesť k zvýšeniu stresu, zníženiu produktivity a mať vážne následky pre fyzické aj duševné zdravie. Práve preto by som vám chcela predstaviť Heavy Sleep Elixir, silnú prírodnú zmes bylinných extraktov, špeciálne navrhnutú na zlepšenie kvality spánku a rýchlejšie zaspávanie bez vytvárania závislosti. Heavy Sleep Elixir kombinuje extra silné bylinné extrakty, ktoré spolupracujú na zlepšení všetkých častí spánkového cyklu. Od uvoľnenia cez rýchle zaspanie až po hlboký spánok. Zloženie Heavy Sleep Elixir je starostlivo vyrábané pre maximálny účinok. Medovka lekárska znižuje stres, podporuje relaxáciu a uľahčuje zaspávanie. Materina dúška taktiež podporuje prirodzenú relaxáciu a zmierňuje nervové napätie. Mučenka pleťová znižuje úzkosť, čo zlepšuje schopnosť rýchlo zaspať. A valeriána lekárska podporuje hlboký, nepretržitý spánok a celkové upokojenie nervového systému. Netrápte sa nespavosťou a nekvalitným spánkom. Vyskúšajte Heavy Sleep Elixir dnes a premente svoje noci na čas skutočného odpočinku. Dobrú noc!